Ohá, pozri. Pozri. Vidíš to jasne? Pozri. Pozri, tento efekt je úžasný. Pravidelne čistím dres, aby sa neupchával. Dovoľ mi ukázať ti jeho silu a koľko stojí jeho vyčistenie. 200 €, poponáhľaj sa. Tak rýchlo. Stačí. Vidíš? Je to hotové. Zaplať s ľavovým kódom. Umývanie zeleniny špinavou vodou. Ako mám túto zeleninu jesť? Otok je v poslednej dobe upchatý. Čo iné môžem robiť? Pozri. Čo je to za dobrú vec? Upchaté potrubie a zápach, stačí jednu vhodiť jednoducho a bez námaj. Zlatko, otok nebol čistený 3 mesiace, je to ako hniezdo hmyzu. Kúp si dezodoračné perly hneď. Viem, kúpim si ich o pár dní. Nie, teraz je to v akcii, o pár dní to bude preč. Dobre, kúpim si ich hneď. Idem tie perly hneď nájsť. Mami, prepláchni otok vriacou vodou. Zase to smrdí. Mami, časy sa zmenili. Len táto malá guľúčka ako vriaka voda. Teraz už žiadny zápach, toto je naozaj dobré. Koľko stojí vyčistiť spätne plynúcu toaletu? Je to upchaté, je to starý vodný kameň. Vyčistiť to tu stojí 200 €, nepotrebujete ani náradie, stačí tam hodiť túto malú vec. Účtovala si mi 200 €. To ma neokráda však. Mami, smrdí to. Zase ten zápach. Zlatko, kúpila si tie dezodoračné perličky, ktoré som ti povedala, aby si ich kúpila. Zabudol som. Teraz sú v akcii. Ak budeš čakať dlhšie, bude ešte ťažšie ich kúpiť. Dobre. Ďakujem, oci. Aby som bol úprimný, naozaj ľutujem, že som ich kúpil tak neskoro. Kuchynský otok kedysi strašne smrdel. Toaleta dokonca zožltla. Videla som lietajúci hmyz v otoku na balkóne. Po použití týchto odstraňovacích perličiek som tam každý mesiac dávala 2. Všade, kde je cítiť zápach, pridám 2. Nie je to kvôli vôni. Nevytvára zápach, ale používa enzýmy na rozklad odpadu. Nie je potrebné nič rozoberať ani pridávať. Rozpúšťa sa vo vode a ľahko sa používa. S touto situáciou som sa stretol už mnohokrát. V lete je veľa hmyzu a nepríjemných pachov. Stačí vložiť 2 perličky a dom je bez zápachu. Sú to nevyhnutnosti v domácnosti. Sú to perličky na čistenie otokov. Na uvoľnenie upchatého otoku stačí použiť vriacu vodu. Oci, je ten zápach horší. Oci, časy sa zmenili. Táto malá perlička je ako vriaka voda, zápach zmizne. Toto je naozaj skvelý produkt. Nikdy nevyhadzujte papier do otoku. 90% upchatí je spôsobených týmto. Bežný papier sa nerozpúšťa vo vode a ľahko sa v otoku zasekne. Použite tieto perličky na čistenie otokov. Pomaly prenikajú a rozkladajú vlákna. Vidíte, aj hrubé tkanivá sa rozkladajú a neupchajú otok. Nečakajte, kým sa upchá, aby ste ho uvoľnili. Posprchovaný vhoďte 2 perličky. Nie sú len na čistenie zvyškov jedla, ale odstraňujú aj špinu a zápach z otoku. Nie je potrebné rozoberať žiadne potrubie, stačí pravidelne vkladať niekoľko perličiek. S voľne stojacím otokom už toaleta nebude zapáchať. V poslednej dobe som sa vracal domov a cítil nepríjemný zápach. Po kontrole som zistil, že zápach vychádza z otoku drezu. Všade, kde je zápach alebo hmyz, jednoducho jednu vháčem a celá oblasť je čistá. Každých pár dní